Takže ľudia, zdravím vás pri sledovaní nového videa. Dnes som si pre vás pripravil tému rastlinné versus živočíšne bielkoviny. Či je možné na rastlinných bielkovinách budovať rovnako efektívne svalovú hmotu ako na tých živočíšnych. Živočíšne bielkoviny, teda zo živočíšnych zdrojov, sa považujú odjakživa za tie plnohodnotné a rastlinné bielkoviny z rastlinných zdrojov sa považujú za tie neúplné, menej kompletné, neplnohodnotné. Toto už každý z nás určite počul a tým pádom z tohto sa berie aj tá myšlienka, že na tých živočíšnych bielkovinách, tým, že sú kompletné a úplné, vieš oveľa lepšie budovať svalovú hmotu ako na tých rastlinných. Toto je však veľmi plytký pohľad na celú vec a funguje len vtedy, ak sa pozrieme na každú tú potravinu v izolovanej sústave. Čiže vyberem si jednu potravinu sem rastlinu, jednu potravinu sem živočíšnu a teraz ich porovnám. Tak áno, tá živočíšna bude mať lepšie spektrum aminokyselín, bude zrejme mať lepšiu biologickú dostupnosť oproti tej rastlinej, avšak to neznamená, že tie rastliny sú úplne k ničom. V prvom rade by som chcel povedať to, na základe čoho sa určuje kvalita bielkovín. Není to len, že toto je meso, to je kvalita, toto je hrášok, to není kvalita. Je za tým oveľa viacej, ako si ľudia myslia, a určuje sa to najmä na základe dvoch kritérií, pokiaľ sa bavíme o hodnotení bielkovín vzhľadom na budovanie svalovej hmoty. Prvé, čo hodnotíme, je biologická dostupnosť, čiže ako dobre je tá daná bielkovina stráviteľná a využiteľná, metabolizovaná tvojim telom. No a druhé kritérium, na ktoré sa pozerá, je profil aminokyselín a samotné množstvo tých aminokyselín v danej potravine. No a tieto všetky parametre sú potom vyhodnocované tzv. PDCAAS, čo je Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score. Je to vlastne rebríček, ktorý hodnotí, ako priaznivé spektrum aminokyselín tam je, ako dobre je pre tvoje telo využiteľné, čiže taký celkový rebríček akéby tých najlepších a najhorších zdrojov bielkovín pre tvoje telo. No a teda na základe tohto skóre, ak sa na to pozrieme, tak rastlinné bielkoviny naozaj patria k tým neúplným a menej kvalitným oproti tým živočíšnym zdrojom. Naskytuje sa teda otázka pre mnohých, či budovanie svalstva na tých rastlinných bielkovinách má zmysel, nemá zmysel, alebo ako veľmi ťa to nejako môže obmedzovať v progrese. Takže čo si treba uvedomiť, je to, že pre optimálne budovanie svalovej hmoty potrebuješ kompletné spektrum všetkých 20 aminokyselín. Máš 11 neesenciálnych a 9 esenciálnych. Tých 9 esenciálnych sú práve tie, ktoré vieš dostať z výživy a sú tie, čo najviac stimulujú svalovú proteosyntézu. Špecificky leucín je taký ten, ktorý sa považuje za hlavný spúšťač svalovej proteosyntézy. Samozrejme, treba brať do úvahy to, že svalová proteosyntéza není jediným meritkom toho, kto ako dobre bude budovať svalovú hmotu. Je to jeden z faktorov, na ktorý sa prihliada, ale není to proste gro toho, že keď niekto má veľkú svalovú proteosyntézu, automaticky bude mať veľa svalov, a ten, kto má nízku, má malinko svalov. Vždycky tam ide o ten celkový balans svalovej proteosyntézy, čiže budovania proteínov a odbúravania proteínov. Tieto procesy stále sa v tvojom tele dejú a ak budú prevládať tie, ktoré budujú, tak budeš budovať svalovú hmotu z dlhodobého hľadiska, a ak budú prevládať tie, ktoré odbúravajú proteíny, tak budeš strácať svalovú hmotu z dlhodobého hľadiska. Čiže ak aj tebe vystrelí z nejakej bielkoviny strašne vysoko svalová proteosyntéza, ale po zvyšok dňa robíš všetko na prd a budú prevládať tie katabolické procesy, tak svalovú hmotu budovať nebudeš, aj keď tvoja svalová proteosyntéza po prijatí nejakého hovädzieho stejku vyletí úplne cez strechu hore. Čiže toto treba len pochopiť, že áno, záleží aj na svalovej proteosyntéze, ale nie je to všetko, na čom záleží, ak sa bavíme o dlhodobom budovaní svalovej hmoty. Viaceré štúdie teda porovnávajú to, že svalová proteosyntéza je oveľa vyššia a tá odozva je oveľa vyššia po prijatí živočíšnych bielkovín. To je proste fakt. Avšak máme možnosti, ako ľudia, ktorí konzumujú rastlinné zdroje bielkovín, vedia tento výkyv vykompenzovať. Prvá možnosť je to, že začneš proste jesť viacej tých bielkovín celkovo. Všetky tie odporúčania, ktoré nájdeš na internete, že mal by si jesť od 1,6 po 2,2 gramu na kilo, sú pravda, avšak tieto odporúčania sú zväčša stanovené a myslím si na 99,7% som si istý, že sú stanovené pre všežravcov. To znamená, že ak si vegetarián, ktorý minimum konzumuje živočíšnych výrobkov alebo si dokonca vegán, tak tvoje denné bielkovinové odporúčanie ide automaticky hore, aby si vykompenzoval to, že prijímaš menej kvalitné bielkoviny. Štúdie nám ukazujú, že pokiaľ sa vyrovná spektrum a množstvo aminokyselín, tak je jedno, z ktorého zdroja to príjme. Napríklad v tejto jednej štúdii dali 35 g srvátkového proteínu a 60 g pšeničného proteínu. V týchto dávkach bol obsah leucínu
tej hlavnej aminokyseliny, ktorá vlastne spúšťa svalovú proteosyntézu, bol vyrovnaný. A aj tá svalová proteosyntéza nakoniec bola veľmi, veľmi podobná v oboch skupinách. Čiže prvá metóda, ktorú ti môžem odporúčiť, je to, že celkovo zvýšiť svoj príjem bielkovín, aby si vlastne vykompenzoval nižší obsah tých esenciálnych aminokyselín v daných zdrojoch. Druhá metóda je to, že budeš kombinovať jednotlivé spektra aminokyselín. Toto je voľačo, čo hovorím stále. Ľudia chcú veľmi izolovať každú potravinu samostatne, analyzovať ju samostatne, ale to v praxi proste tak nefunguje. Ak naozaj reálne vo svojom živote konzumuješ jediný jeden zdroj bielkovín, že proste ráno, obed, večera, snacky, všetko je povedzme šošovica, tak vtedy by som riešil to, či tá šošovica naozaj mi poskytuje komplexné spektrum aminokyselín alebo nie, a zvážil by som nejakú suplementáciu tých aminokyselín, alebo by som sa teda aspoň zamyslel nad tým, či to zvyšovanie množstva prijatej šošovice mi aj tak zabezpečí to, že tam chýbajú niektoré kľúčové aminokyseliny. Naznačil by som to na takomto jednoduchom obrázku, ktorý som si prepožičal z xzemin.com. Predstav si, že konzumuješ jeden zdroj bielkovín a ty proste len navýšiš jeho množstvo. Tak čo sa stane vo výsledku, je asi niečo takéto. Proste tie aminokyseliny sa nás čítavajú, ale stále ten profil není optimálne doplnený. Druhá verzia je, že by si nakombinoval tie zdroje bielkovín, čiže jeden zdroj bielkovín obsahuje isté spektrum, kde niečo chýba, ale niečo je tam dostatok, a druhý zdroj bielkovín bude presne opačný, čiže sa krásne vo výsledku doplňa a dostaneš komplexné spektrum aminokyselín, čo je to, čo potrebuješ pre optimálny svalový rast. Nedá sa proste spoliehať na to, že z tých 20 aminokyselín budeš mať stále vypeckované nejaké 3-4 a zvyšok viac menej zanedbaný, a že budeš budovať rovnako efektívne svalovú hmotu z dlhodobého hľadiska ako niekto, kto tieto zdroje možno kombinuje. Čiže druhá teda metóda, nad ktorou by som sa zamyslel, je to, že kombinovať tie zdroje bielkovín, pretože to, čo v jednom chýba, ten druhý krásne doplní, a opačne. No a čo si teda do praxe z tohoto zobrať, je to, že tak ako som spomínal na začiatku, 90% úspechu je to, že príjmaš dostatok bielkovín, a oveľa menej podstatné je potom to, z akých zdrojov pochádzajú, pretože je veľká šanca, že to zvýšené množstvo vykompenzuje určité tie odchýlky, kde nejaké spektrum aminokyselín nemusí byť zrovna priaznivé. Druhá vec, ktorú zvážiť, je to, že kombinovať viaceré zdroje bude tá najlepšia verzia, hlavne ak si niekto, kto nekonzumuje absolútne žiadne živočíšne výrobky, čiže možno vegáni, by si mali dať extra záležať na tom, aby kombinovali viacero zdrojov bielkovín, aby dosiahli optimálne spektrum, a tam je podľa mňa na zváženie aj to, že zvýšiť celkový príjem bielkovín, ale automaticky aj začať tie aminokyseliny kombinovať. Na čo možno treba dbať, a možno to budú mať ťažšie, práve kvôli tomu, že na to, aby zvýšili ten príjem bielkovín, budú musieť zvýšiť možno aj celkovo kalorický objem toho jedla. Čiže povedzme, že aby bol rovnaký príjem leucínu v všežravej a vegánskej strave, tak ten všežravec stačí mu možno prijať z tých živočíšnych zdrojov 300 kalórií a dosiahne to, ale vegán, ktorý potrebuje to isté množstvo dosiahnuť, dosiahne možno až z nejakých 600 kalórií. Čiže tuto je potom otázka tej praktickosti, aj vzhľadom na tie kalórie, že u tých všežravcov stačia menej kalorické jedlá na to, aby dosiahli vyšší obsah aminokyselín, a u tých, ktorí sú založení viacej na tej rastline zdrave, aby vykompenzovali ten deficit tých aminokyselín, tak budú musieť ísť s tými porciami trošku vyššie, čo môže navýšiť celkový kalorický obsah jedla, a možno sa bude potom ťažšie manažovať ten deficit, ale teda to je už téma na úplne iné video. Ďalšia vec ešte, ktorú môžem odporučiť do praxe, záleží od toho, na akej hranici toho spektra konzumácie živočíšnych výrobkov si. Ak si proste vegetarián, ale konzumuješ mliečne výrobky, konzumuješ vajíčka, tak absolútne toto nemusíš riešiť, ale ak si skôr k takej už strane, že konzumuješ ich veľmi málo, alebo si vegán, tak podľa mňa není od veci zvážiť suplementáciu esenciálnych aminokyselín. Pretože je šanca, že proste nebudeš ich vedieť naplniť, ak nebudeš extrémne zvyšovať svoj kalorický príjem. Není som vegán, nechcem do toho nejako zbytočne začať rýpať, ale proste je veľká šanca, že na to, aby si hitol proste dostatok esenciálnych aminokyselín, budeš musieť prijímať väčšie množstva tých potravín, čo môže navyšovať zbytočne kalorický príjem, a oveľa efektívnejšie by možno bolo tú svoju stravu, ktorú máš, udržať ako je, ale doplniť to suplementáciu esenciálnych aminokyselín. No a to je, myslím, že všetko, čo by som k tejto téme chcel povedať. Ak vás napadnú nejaké otázky na túto tému, kľudne do komentárov píšte, vždycky tam odpovedám, ja si veľmi cením vašu podporu. Dúfam, že video sa páčilo, pokiaľ áno, ocením takisto like na video, odoberanie nášho kanálu, aby ti nevynikli nové videá.
a vidíme sa čoskoro v ďalšom. Díky moc.